Dobrý deň, takže vítajte pri sérii krátkych videí, kde vám chceme predstaviť našu spoločnosť SMIN, čím sa zaoberáme, čo riešime a čo vám vieme ponúknuť teda z našich možností, produktov a čím sa vlastne zaoberáme. Naša spoločnosť SMIN vám ponúka nabíjacie stanice, či už AC alebo DC, teda rýchlo nabíjačky, ktoré môžete vidieť aj za mnou. Tieto nabíjacie stanice sú buď domáce, verejné alebo teda firemné pre firemné účely. Ďalej vám vieme predstaviť batériové úložiska. Tieto batériové úložiska sú taktiež na domáce použitie alebo teda firemné využitie. Pre firemné využitie sú toto teda veľkokapacitné batériové úložiska. Domáce batériové úložiska sú buď nízkonapäťové alebo vysokonapäťové. Máme viacero možností, ktoré vám vieme ponúknuť. V rámci komplexného riešenia vám vieme ponúknuť taktiež fotovoltické elektrárne. Tieto elektrárne klasické domáce alebo teda firemné. Pre viac informácií sledujte určite naše sociálne siete alebo teda naše krátke videá, v ktorým vám predstavíme, čo naša spoločnosť SMIN ponúka.